Prvé miesto Motorola Moto G54 5G 6,5 IPS 2400x1080 90 Hz, operačná pamäť 6 GB, vnútorná pamäť 128 GB, Dual SIM plus pamäťová karta, procesor Qualcomm Snapdragon 684G, fotoaparát 50 MPX f1.8, hlavný plus 8 MPX širokouhlý plus 2 MPX makro, predná kamera 1.6 MPX, čítačka otlačkov prstov, GPS, NFC, LTE, jack 3,5 mm a USB-C, rýchle nabíjanie 32V, batéria. Smartfón Motorola Moto G3 2 ponúka parádnu multimediálnu zábavu na veľkom displeji. K tomu navyše servíruje veľmi solídnu fotovýbavu, batériu alebo 128 GB interné úložisko. Druhé miesto Xiaomi Redmi Note 1 2S, 6,43 AMOLED 2400x1080 90 Hz, operačná pamäť 8 GB, vnútorná pamäť 256 GB, Dual SIM plus pamäťová karta, procesor MediaTek Helio G96, fotoaparát 108 má f1.8, hlavný plus 8 má široký plus 2 má makro, predná kamera 1.6 MPX, čítačka otlačkov prstov, GPS, NFC, LTE, Bluetooth, Wi-Fi, jack 3,5 mm, a USB-C, vodúdolný podľa IP53, rýchle nabíjanie 33V, batéria. Tretie miesto Samsung Galaxy A1 4. 6,6 PRLS 2408x1080, operačná pamäť 4 GB, vnútorná pamäť 64 GB, Dual SIM plus pamäťová karta, procesor MediaTek Helio G80, fotoaparát 50 MPX f1.8, hlavný plus 5 MPX makro, predná kamera 1.3 MPX, čítačka rýchle snímanie prstov, GPS, NFC, LTE, jack 3,5 mm a USB-C, nabíjanie 1.5V. Štvrté miesto Motorola Moto G7 2, 6,6 P OLED 2400x1080 120 Hz, operačná pamäť 8 GB, vnútorná pamäť 256 GB, hybridný slot, procesor MediaTek Helio G99, fotoaparát 1.08 MPX f1.7, hlavný plus 8 MPX široký plus 2 MPX makro, predná kamera 1.6 MPX, čítačka otlačkov prstov, GPS, NFC, LTE, jack 3,5 mm a USB-C, rýchle nabíjanie 32V, batéria. 5. miesto Realme C55, 6,72 IPS 2400x1080 90 Hz, operačná pamäť 8 GB, vnútorná pamäť 256 GB, Dual SIM plus pamäťová karta, procesor MediaTek Helio G88, fotoaparát 6,4 MPX f1.79, hlavný, predná kamera 8 MPX, čítačka otlačkov prstov, GPS, NFC, LTE, Bluetooth, Wi-Fi, jack 3,5 mm a USB-C, rýchle nabíjanie 33V, batéria.